Lekárnička v nej nič. Akože nič. No dobré, je tam niečo, ale čo z toho je v dátume spotreby? Všetko. Mhm. Takže vás v Krivom zákony proste obťažujú, čo? Šimo, no tak. Teraz sa správaš presne ako Julo, fakt? A možno je to tak. Poďakuj sa za to Emilovi a Jergušovi. To kvôli ním sa na nás vyvršuješ? Teba by nenahnevalo, keby sa tie vrtali v súkromí a špehovali ťa? Kvôli ním tu musím zostať. A nie náhodou kvôli sebe? Ty nevidíš ten bordel, ktorý tu vyrábaš? Jerguša si zavrel, dal si mu pokutu. Sergej ti musel platiť ešte viac kvôli tomu zatvorenému baru. A ty sa divíš, že ťa odtiaľ to chceli poslať preč? A stal sa pravý opak. Zostával tu na doživote. Dobre, Šimon, ak je to všetko ohľadom kontroly, chceli by sme ísť. No, nie, máš špinavé svetlomety, ale na tým prižmúrim oči. No, tak si dávajte pozor, aby ste zase neskončili niekde v lese, dobre? V lese? Prosím ťa. My už chodíme na hotel. OK, takže pásy a lekárnička, bude to 40 eur. Budeš platiť hotovosťou? Zvyšok je pre chlapcov. Na kávu. Nech sa páči. Do hotela. Aj za jeden. Hanbi sa, ty hovedo! Na hranici mi zobrali prací prášok, že som nemala bloček! Ty! Zle skončíš! Dobre? Chlapče! Ty veľmi zle skončíš! Zmizni! Občanka, Bučka, prestaňte hádzať! Zmizni! Prestaň! Zmizni!